O Bratislave sa hovorí, že je to mesto hudby. Keby ste mali odpovedať na otázku, koľko rokov má klavírista, ktorého práve počúvate, asi by ste odpovedali, že je to dospelý umelec. Nie je to však pravda. Toto je Ryan Brečov a má 10 rokov. Na klavíri hrá iba 3 roky a už vyhral 10 medzinárodných súťaží. Takto hral vo finále svetovej súťaže vo Weimere. Ryan bol prvý zo Slovenska, ktorý na tejto súťaži bol a dokonca ju aj vyhral. Pre úspech urobil všetko, čo mohol. Keď je škola, ja cvičím 4 hodiny, ale to je najviac, 4. A keď je sobota, nedeľa, cvičím niekedy 7 a 8. Toto je ďalší talentovaný Bratislavčan. Má 8 rokov. Dvakrát vyhral súťaž Prešporský Paganini a je víťazom celoslovenskej husľovej súťaže v Trnave. No, hrám aspoň tak 5 rokov, no, a možno trošku viac. Mať v triede takých talentovaných žiakov by asi chcel každý učiteľ. Ako sme však zistili, nie je to pre nich jednoduché. No, s najtalentovanejšími deťmi sa pracuje najťažšie. Ale ide nám to. Veľa ľudí si myslí, že takíto umelci nevedia nič robiť, len hrať a o nič iné sa nestarať. Zdá sa, že Ryan a jemu podobní mladí umelci majú pred sebou úspešnú kariéru. Ten talent každý dostane na niečo, hej. Je dobre, keď si ho objaví ten talent, že na čo je talentovaný, a keď ho rozvíja, tak to rozvíjanie si zaslúži samozrejme obdiv. Na druhej strane je mi aj ľúto trošku, že možno majú menej času na hranie, ktoré by v tom veku ešte mohli proste si ako dovoliť. Určite bude zaujímavé sledovať kariéru týchto mladých umelcov. Že neviem odhadnúť, aká bude tá budúcnosť. Boli časy, kedy proste na kultúru, na hudbu bolo veľa peňazí, a napríklad keď niekto emigroval od nás na západ, tak bez konkurzu sa dostal do špičkového orchestra. Dneska príde na jedno miesto v špičkovom orchestri aj 300 ľudí na konkurs. Alex Alario a Rebeka Petrášová z Jana Albrechta.